Na ceste medzi obcami Moravské Lieskové a Dolné Srnie sa v pondelok večer stala tragická dopravná nehoda. 42-ročný Vladimír náhle stratil kontrolu nad svojím vozidlom a v plnej rýchlosti narazil do stromu. Napriek dlhotrvajúcej snahe záchranárov sa muža nepodarilo oživiť. Situácia na mieste nehody bola dramatická. Záchranné zložky mali v pondelok večer plno práce, museli totiž zasahovať pri automobilovej nehode, ktorá sa stala krátko po 18. hodine v nedalekej obci Dolné Srnie. Dopravné nehode došlo tak, že 42-ročný vodič jazdil na auto značky Citroen, v smere jazdil od Moravského Lieskova do Dolného Srnia, pričom v klesaní miernej ľavotočivej zakrutky pravdepodobne dôsledku neprimeranej rýchlosti vyšiel s vozidlom pravo mimo cestu a čelne narazil do stromu. Citroen bol po zrážke totálne zdemolovaný, no horšie bolo to, že v aute zostal 42-ročný šofér, ktorý sa nemohol dostať von. Jednotka vykonala výjazd na miesto udalosti s dvomi autami a štyria príslušníci. Po príchode na miesto udalosti sa na mieste ešte nikto nenachádzal a po prieskume sa zistilo, že vodič osobného motorového vozidla, ktoré narazilo do stromu, je zakresnený vo vozidle. Hasiči okamžite zabezpečili miesto nehody a následne šoféra z auta vyslobodili. Potom sa na miesto dostavila záchranná služba, ktoré sme asistovali pri resuscitácii vodiča. Pri nehode bola jedna osoba zakliesnená v aute. Záchranári po príchode na miesto sa ešte pokúšali 42-ročného muža niekoľko desiatok minút oživovať, no žiaľ neúspešne napokon podľahol svojim zraneniam. Presné príčiny dopravnej nehody určí až policajné vyšetrovanie. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.